Koľko peňazí vieš dosať od holandskej vlády? Video o grantoch som síce už dávnejšie robil, ale dneska vám to spravím detailnejšie. Začíname tzv. Basic grantom. Basic grant je dar, nie je to klasická pôžička, ak skončíte podľa pravidel DUA. O tom vám ešte poviem. Ak bývate doma s rodičmi, tak dostanete 130 eur mesačne. Ak bývate sami, tak 325 eur mesačne. Supplementary grant. Supplementary grant je taký bonusový, ktorý sa určuje na základe príjmu vašich rodičov. Cez tento grant viete dostať 491 eur mesačne. Ak chcete o tento grant požiadať, tak vám treba poslať ročný výpis vašich rodičov spred 2 rokov. Táto suma môže byť samozrejme nižšia, ak vaši rodičia zarábajú viac. Jedna dobrá vec, ročné výpisy rodičov nemusíte ani prekladať. Akože pýtajú si preklady, ak im to pošlete v slovenčine, tak tam problém nie je. Tretia časť grantu je cestovanie po Holandsku. Volá sa to, že študentský cestovný produkt, objednáte si cestovnú kartičku, takoto. Buď cestujete zadarmo cez víkendy a máte 40% zľavu cez týždeň, alebo cestujete zadarmo cez týždeň a máte zľavy cez víkend. Ďalšia je školná pôžička. Viete dostať okolo 210 eur mesačne a samozrejme si viete určiť, či chcete viac alebo menej. Čo sa týka tých pravidiel, tak musíte dokončiť školu do 10 rokov, aby sa vám všetky dary vymazali. Požičky môžete splácať aj 30 rokov. Ak máte pod 21, tak vám treba odrobiť aspoň 150 eur mesačne. Ak máte 21, tak vám treba odrobiť 32 hodín mesačne. Aby nemalo najmenší dôvod ti granty spochybniť. Toto sú granty. Ak chcete viacej informácií, pozrite si duo.nl. Budem rád, ak zanecháte komentár, dajte like a follow pre ďalšie videá a my sa vidíme na budúce. Čaute.